Cenu OTO v kategórii moderátor športu prichádza odovzdať zaslúžilý športový komentátor Marcel Merčiak. Tak ešte raz krásny večer. Pred pár rokmi by som si nevedel predstaviť, že raz budem odovzdávať ocenenie práve v tejto krásnej kategórii, ktorú tak veľmi dôverne poznám. Zároveň chcem povedať, že my športoví komentátori, podobne ako športovci, tak ako to spomínali pred chvíľočkou Daniela Hantuchová a Rišo Lindner, sme taktiež pod paľbou kritiky, najmä rôznych internetových borcov. V rámci rôznych pokecov schytávame naozaj veľmi tvrdé slová. Bolo to už pred 10 rokmi. Jeden dnes už pomerne známy slovenský publicista napísal, že lekári na Slovensku by mali prestať na Merčiakovi testovanie drog. A ja vás o malú chvíľočku chcem presvedčiť o tom, že naozaj tá internetová v úvozovkách zloba naozaj tvrdo dopadá a dopadá dodnes aj na hlavy 3 nominovaných v kategórii pre najlepšieho športového moderátora v ankete OTO 2018. Tak si poďme vypočuť mená nominovaných. Jana Hospodárová, Peter Varinský, Jánoš Gravčák. Tak potles pre túto trojicu. No a aby ste vedeli, že si nevymýšľam, tak som si vyťahol niektoré internetové príspevky. Nech máme aj dôkaz, aby ste si mohli urobiť obraz, s čím všetkým sa musíme stretávať. Tak napríklad Janka Hospodárová. O Janke vieme, že má veľmi rada zvieratá a niekto na to napísal, až raz budú mať zvieratá na Slovensku volebné právo, tak presne viete, komu sa za to máme poďakovať. Alebo Janka Hospodárová nikdy nemôže hlásiť hlavné správy. Každý deň by totiž presne vedela a presne videla, kde je pes zakopaný. Prípadne ešte Janka v minulosti moderovala reláciu Cestoviny, na čo jeden divák napísal, podľa všetkého sú to jediné cestoviny, s ktorými v živote prišla do kontaktu. Odskákal si to aj Peter Varinský, ktorý je už 4-násobným víťazom OTA v tejto kategórii. Takže jeden anonymný diskutér k nemu poznamenal: Peter hrá basketbal a prekladá knihy z angličtiny. Som preto zvedavý, pri čom toho skončí v koši menej. No a zároveň pred niekoľkými mesiacmi na konci športových novín ohlasoval film Harry Potter a rezeň z Azkabanu. Na to prišla reakcia: je naozaj veľké umenie pokaziť jediné slovenské slovo v ucelenej vete. No a napokon tretí do partie, Jankoš Gravčák. Našiel som napríklad: keď moderoval Golibody sekundy, tak ste rátali hlavne tie sekundy. Sekundy dokonca. Janko v minulosti povedal, že ho veľmi inšpiroval Gabo Zelenaj, legendárny rozhlasový reportér, ktorého počúval s otvorenými ústami. No a pod článok niekto dopísal: najvyšší čas, aby ich zavrel. Tak nie ako chce, nech sú tie slová kritikov akokoľvek tvrdé, jedna vec je celkom jasná. Všetci traja nominovaní si za svoju profesionálnu prácu a za to, ako sú vo svojej robote skvelí, zaslúžia miesto v tej najposlednejšej trojici tejto kategórie. Tak sa poďme pozrieť. Komentátor by povedal, víťaz môže byť iba jeden. Láco Borbeli by povedal, čakáme na to, kto dosiahne signifikantný úspech. Tak sa poďme pozrieť na meno víťaza tejto kategórie. Sošku získava Peter Varinský. Dobrý večer, už som dal, nemám mikrofón pri bruchu. Hovorí sa, že najťažšie je obhajiť, nie je najťažšie vyhrať 5. sošku, preto by som chcel poďakovať hlavne Marcelovi Merčiakovi, čo som povedal, Merčiakovi, to druhé už nie, že sa tento rok uskromnil len v jednej kategórii, takže veľký úspech a veľký potlesk pre najlepšieho komentátora v Strednej Európe.
Niečo som chcel povedať. Aha. Že ďakujem režii za skvelú dokrutku už druhý rok. A ešte by som chcel poďakovať mojim nohám, že pri mne stáli celý ten čas, rukám, že boli pri mojom boku a prstom, že som s nimi mohol vždy počítať. A chcel by som ešte poďakovať... Nebolo to vtipné? Chcel by som poďakovať najlepšej športovej redakcii v Strednej Európe na čele s Maťom Lisým. Zrejme tu aj niekde sú, takže veľký podľas pre nich. Mojim rodičom tiež, mojej Lenke, môjmu bračekovi a všetkým divákom, ktorí si teda dali tú námahu a klikli prstom na telefón a všetkým, ktorí zostávate na afterparty, tak dáte si na mňa jeden rezeň. Ďakujem vám, pekný večer.